Angela sa narodila v severnom Taliansku v blízkosti pekného jazera. Bývala so svojimi rodičmi a súrodencami v jednom z týchto domčekov. Angela sa ako dieťa rada modlievala a páčili sa jej príbehy o svätých. Najradšej mala príbeh o svätej Uršuli. Jedného dňa, keď pracovala na poli, zbadala, ako by z neba zostupoval rebrík a na ňom bolo veľa postáv s krídlami. Od Boha sa dozvedela, že má založiť spoločnosť žien, ktoré budú slúžiť Bohu aj ľuďom. Angela bola živej povahy, ľudia ju mali radi, bola múdra, vedela poradiť, pomôcť a zmieriť rozhnevaných ľudí. Preto ju často nazývali Matka Angela. Angela rada putovala na pútnické miesta, kde sa modlila za seba aj za druhých. Navštívila Svätú Zem, kde žil Pán Ježiš. Aj ty si už niekedy putoval? Na sviatok svätej Kataríny Angela zakladá spoločnosť svätej Uršule, do ktorej patria aj naše sestry Uršulínky. Sviatok svätej Angely si pripomíname 27. januára.